Inštitút finančnej politiky vydal novú štúdiu alebo report, v ktorom navrhujú novú daň, takzvanú cirkulačnú daň z automobilov, ktorá by spočívala teda v tom, že majiteľi automobilov by každý rok museli zaplatiť určitý poplatok, ktorý by sa odvíjal od výkonu ich automobilu. Tie navrhnuté parametre sú zhruba nejakých, myslím, 30 eur za tie najslabšie automobily až niekam niekoľko stovkám eur ročne za najsilnejšie automobily. Z nášho pohľadu sa jedná o ďalší spôsob, ktorým sa táto vláda snaží získať peniaze na sanáciu rozpočtu. Argumentuje sa tým, že sa má jednať o nejakú spravodlivú daň, keďže je to daň z majetku a tie drahšie, výkonnejšie auta by mali platiť viac. Samozrejme otázne, čo je v ponímaní vlády spravodlivé, no už samotná práca IFP, v ktorej vydali mapku okresov, kde sú rozdelené teda okresy Slovenska podľa výkonnosti automobilov, kde im to vyšlo, že najsilnejšie automobily sú v Komárne, trošku paradoxne, čiže on už ani samotný tento ukazateľ nie je nejakým úplne smerodatným ukazateľom bohatstva. No čo je najpodstatnejšie povedať, že v čase, keď dochádza k značnému plytvaniu v rozpočte, je ďalšie zvyšovanie a ďalšie vymýšľanie nových daní a poplatkov nie je potrebné a je to dokonca, by som povedal, ekonomicky nevýhodné. Pre ilustráciu, výnos tejto dane má byť okolo 60 miliónov eur, pritom zamýšľaný investičný stimul pre ružomberskú firmu Mondy má byť okolo 50 miliónov eur. Čiže v podstate takmer celý výnos tejto dane by išiel do rúk tejto firmy. Takže myslím, že je to ukážka toho, že je tu skôr priestor na šetrenie, než na zavádzanie nových daní.